A ako ja napriek tomu, že zastupujem druhú stranu tejto pomyselnej vojny alebo konfliktu, tak ja nejako nespochybňujem to, že ona tú ochranu má. Nejaké informácie o tom, že tie odposluchy mali byť nasadzované inak ako zákonne, prípadne nejakým iným orgánom ako úradom inšpekčnej služby, tak v takom prípade to môže spadať do rozsahu napríklad aj tej kauzy rozuzlenie. Sú tieto nahrávky v režime utajenia? Tieto nie sú. Už by nemali byť teda už žiadne. By nemali byť, oni boli, hej? No boli, kým, teda čo ja mám takú informáciu, tak kým neboli ako keby prepočuté a časť teda z nich prepísaná a kým neboli dané do nášho spisu, tak boli v nejakom režime utajenia. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startitup Premium klubu ešte dnes. Je advokátom ex-prezidenta Andreja Kisku, obvinených príslušníkov NAKA, tzv. Čurilovcov, či kajúcnika Bernarda Slobodníka. Ja už v štúdiu vítam právnika Petra Kubinu. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Kubina, zrejme budúci minister vnútra Šutaj Eštok pri vyšetrovateľoch NAKA okolo Čurilu hovorí, že nebude tolerovať privilegovaných. Čo očakávate, čo sa bude diať okolo vašich klientov? Ja by som nerad komentoval a už vôbec neverejne nejaké vyjadrenia politikov akýchkoľvek. Poviem len vo všeobecnosti, že v poriadku títo policajti znaky nie sú nejakým spôsobom privilegovaní. Status, ktorý aktuálne získali, teda status chránených oznamovateľov, je zákonným statusom, čiže nie je to nejaké nezákonné alebo mimozákonné privilegium, nie je to nič, na čo by nemali nárok. Takže ja som zástancom samozrejme toho, aby nikto žiadne nenáležité privilegia nemal. Takže s týmto výrokom, tak ako znie, môžem iba súhlasiť. Takže takýto výrok nejak neznepokojil vašich klientov, nereagujú na možno povolebnú situáciu, ktorá vznikla? Moji klienti sú kariérni policajti, ktorí tu pôsobili, teda na tom svojom pracovisku pôsobili za niekoľko predošlých vlád. Dokonca boli aj povyšovaní, oceňovaní za svoju prácu. V podstate oni naozaj to sú profesionáli, ktorí nejak nepatrí do ich profesného života nejak sa veľmi zaoberať vývojom politickej situácie, pretože oni teda pracujú apoliticky bez ohľadu na to, že kto je aktuálne pri moci. Takisto, keďže sa nedopustili ničoho nezákonného, tak sa ani nikdy doteraz a ani teraz a ani v budúcnosti ničoho neobávajú, pretože keď nič nespravíte, keď nemáte na hlave žiadne maslo, keď nemáte žiadnych nezákonných kostlivcov v skrini, tak sa nemáte čo obávať. Ako sa dá potom vnímať, čak dnes už je to známe, že príslušníci PZ okolo teda Čurilu majú status akéhosi chráneného oznamovateľa, ktorý im udelila špeciálna prokuratúra na základe ich žiadosti o ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Ako toto? No keď som povedal, že sa nemajú čoho obávať, tak to má samozrejme hranice, že nemajú dôvod sa obávať nejakého zákonného postihu, nejakých zákonných postupov, zákonných sankcií. Ale samozrejme zažili už aj na vlastnej koži nezákonný postup, zažili nezákonnú väzbu, zažívajú dodnes nezákonné, nedôvodné trestné stíhanie. Takže toto je niečo, s čím samozrejme počítajú, s čím musia počítať, keďže to už raz zažili. Nie je to niečo, čoho by sa báli, z čoho by mal niekto strach, ale je to niečo, čo musia brať na vedomie. No a samozrejme, boli tu v rámci posledných dvoch alebo troch rokov pravidelne a dlhodobo rôzne vyhlásenia o tom, ako teda politikov, ako s nimi zatočia, ako ich dostanú mimo službu, ako ich vlastne vyhodia z policajného zboru, prípadne ešte zbavia výsluhových dôchodkov. Čo samozrejme nič z tohto nie je zákonný postup v ich prípade. No a tak toto sú veci, ktoré samozrejme vzbudzujú dôvodnú obavu z toho, že voči nim budú použité nezákonné postupy. Áno.
nezákonné odvetné opatrenia a práve z tohto dôvodu požiadali o priznanie ochrany oznamovateľov trestnej činnosti. Ak som dobre pochopil, tak toto sú práve tie dôvody, ktoré sú predmetom toho oznámenia tej protispoločenskej činnosti? Nie len. Toto sú skôr dôvody, pre ktorými sa odôvodňuje potreba aj priznanie tej ochrany. Uh-huh. To, čo je predmetom toho trestného oznámenia, prípadne už aj svedeckých výpovedí v niektorých prípadoch, tak to je protispoločenská činnosť, o ktorej sa oni dozvedeli v rámci svojej služobnej činnosti policajnej. Časť z tej trestnej činnosti je predmetom tzv. Kauzy rozuzlenie. Časť, ja nemám vedomosť, že v ktorej trestnej veci sa prešetruje a či sa už prešetruje. Každopádne to trestné oznámenie bolo vyhodnotené ako kvalifikované, čo je vlastne predpoklad na to, aby táto ochrana bola poskytnutá. Uh-huh. Tu by som chcel len pre úplnosť doplniť, že rovnakú ochranu požiadala aj pani Santusová ešte pár týždňov alebo mesiacov, neviem, myslím, že skôr týždňov dozadu a dostala ju cez krajskú prokuratúru v Bratislave takisto ohľadom toho svojho oznámenia. Mm. Takže aj to dokazuje, že to nie je žiadne privilegium, ktoré by dostali len oni a nikto iný. Máme tu v podstate reprezentantov ako keby obidvoch tých pomyselných táborov v tej tzv. Vojne v polícii. Mm. A tú ochranu majú aj jedni, aj druhí. Takže nedá sa tu hovoriť z tohto pohľadu o tom, že niekto by dostal nejaké privilegium. Odkedy túto ochranu požívajú? Trestné oznámenie bolo sfinalizované a vypodpisované nejaký 29. oktobra a podané bolo, to som ja nepodával, ani to vypodpisovanie som nezabezpečoval, takže neviem, či to bolo podané už ešte 29. oktobra alebo až teda nasledujúci pracovný deň, čo mi vychádza na nejakého druhého 29. septembra, tak? Uh-huh. Alebo to vychádza pod nasledujúci pracovný deň, potom 2. október, čo je ten pondelok po voľbách. Neviem presne, kedy to tam teda bolo doručené, ale viem, že dátum na tých opatreniach o poskytnutí ochrany je 5. október. Kto je prijímateľom toho trestného znamenia? Špeciálna prokuratúra? V tomto prípade bol prijímajúcim orgánom úrad špeciálnej prokuratúry kvôli tomu, že zásadná časť tých skutočností významných pre trestné konanie sa týka práve kauzy rozuzlenie, v ktorej dozor vykonáva úrad špeciálnej prokuratúry. Koľkých príslušníkov sa týka táto ochrana? No, moji klienti sú v počte 5 ano. Osôb a celkovo ešte z nich ešte je tam pán Mašín, ktorý teda ja neobhajujem v trestnom konaní, ale teda je súčasťou tej skupiny, ktorá je nedôvodne trestne stíhaná. Takže tu máme celkovo 6 ľudí. No ja som počul niekde v médiách, že o nejakom čísle 15. Áno. Ale o tých... Ja o nikom, tam má byť pán Juhás a... Áno, ale to ja o nikom inom, okrem tých 6 z tej trestnej veci, v ktorej ja pôsobím, tak neviem, o koho presne by malo ísť. Keby sme si to mali technicky predstaviť, tak každý z týchto 15 policajtov by mal podať to trestné oznámenie nejakého druhu, na základe ktorého má teraz udelený ten status ako keby ochrany? Áno, oni ak dostali tú ochranu, tak to, každý, kto dostal ochranu, áno. Tak znamená, že buď musel podať trestné prísť? Oznámenie, alebo musel vypovedať ako svedok, že to sa udeluje buď v súvislosti s trestným oznámením, alebo v súvislosti so svedeckou výpoveďou v nejakom trestnom konaní. Čoho sa obávajú títo policajti? Je to preto, že sa obávajú toho, že na základe ich výpovedí, príklad v kauze rozuzlenie, by mohli byť perzekuovaní novým vedením? Ako som už povedal, oni sa neobávajú žiadneho zákonného postupu, ale čo teda berú na vedomie, že môže nastať, je nezákonný postih. Áno. Čiže kvázi, keď to tak poviem jedným slovom, že pomsta alebo nejaký revanš. Uh-huh. Ktorý teda nemá nič spoločné so zákonom, ale je to čisto len odveta. Áno. A vlastne oni už takú odvetu zažívajú, lebo v podstate to, za čo sú oni stíhaní, tak to je časť tých poznatkov, ktoré sa vyšetrujú aj v kauze rozuzlenie.
A oni, keď ešte oni sami chceli to vyšetrovanie začať a viesť, čo je teda tento známe uznesenie začiatie trestnosti o veci, ktoré bolo potom zrušené generálnou prokuratúrou, tak v podstate oni, potom ako to zrušil generálny prokurátor a oni potom boli obvinení za to, že to stíhanie vôbec viedli, že ho začali, tak potom im ten spis bol odňatý a bol delegovaný niekde, myslím, že na východ to bolo a potom nakoniec skončil na strede a na NAKE, myslím, NAKA východ, NAKA stred a to, čo dnes poznáme pod kauzou rozuzlenie, tak to je vlastne to, čo oni vtedy v tom 2021 začali vyšetrovať a za čo sú stíhaní. Áno, rozumiem. Takže oni už taký dosť významný revanš za to, že si to vôbec dovolili robiť, tak už ho zažívajú ho už 2 roky, boli za to nezákonne pár týždňov vo väzbe. No a na tomto fronte sa normálne právnymi prostriedkami bojuje. Avšak, ako som už hovoril, posledné 3 roky tu zaznievali dlhodobé systematické vyhrážky, postavením mimo služby, vyhodením z policajného zboru, zbavením výsluhových dôchodkov, proste všetkými možnými hromami, bleskami. Tak preto vlastne požiadali túto ochranu. Ja som si v tejto súvislosti obvolal pár advokátov, lebo boli ako keby rôzne protichodné názory, že či to v ich prípade je v poriadku, ale oni hovoria, že hlavne teda v prípade tých obvinených policajtov bol ten inštitút akoby pokrivený alebo zneužitý, lebo že ten inštitút ako taký je v poriadku, že keď oznámí teda zamestnávateľ akúsi protispoločenskú činnosť na svojho zamestnávateľa, tak aby nemohol byť perzekuovaný alebo nejakým spôsobom vyhodený, tak ho ten inštitút chráni. Ale v prípade obvinených, že to je ako keby ja neviem, okradol svojho zamestnávateľa a bol by som trestne stíhaný, a potom by som išiel oznámiť protispoločenskú činnosť a vlastne by som si vytvoril inú ochranu, aby ma nemohol vyhodiť. No, tento prípad, ktorý popisujete, je v mnohom iný, pretože oni teda ani obrazne povedané neokradli svojho zamestnávateľa. Oni neurobili nič zlé svojmu zamestnávateľovi. Áno. Oni sú stíhaní za to, že si robili svoju prácu. Áno. Podľa názoru súdu vieme právoplatne, že sú stíhaní nedôvodne. To je dôležité, lebo to je dôležitý komponent toho celého, to súdne rozhodnutie. No a čiže oni nie sú stíhaní za to, že poškodili svojho zamestnávateľa. Keby to bolo tak, že poškodím svojho zamestnávateľa... Majú tam tu zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Áno, tak je to kvalifikované, áno, ale jasné. Ale nič nebráni takto. Ak by sa to trestné stíhanie viedlo normálnym spôsobom, tak už mohlo byť dávno ukončené. To hej? Sa budem pýtať, jasné. Už mohlo byť dávno ukončené. To, že sa to takto naťahuje, za to oni nemôžu. Ani ja za to nemôžem. Ani ten súd, ktorý ich stíhanie označil za nedôvodné, za to nemôže. Takže to je neporovnateľné s tým, čo hovoríte. A tu by som sa znovu vrátil k tomu prípadu. Advokátov som sa pýtal, jasné, že v čom je ten problém. Každý môže mať svoj vlastný názor. Advokáti, že ako keby som si vytvoril vlastnú ochranu pred tým, aby ja nemohli vyhodiť napriek tomu, že som iný skutok spáchal, lebo on má slúžiť práve iba na ochranu pre to oznámenie, ktoré dávam. No ale teraz ako chce niekto povedať, že oni by mali byť vyhodení za to, že sú trestne stíhaní nedôvodne podľa súdu? To hádam nie. Hej. No zatiaľ sú trestne stíhaní a čakáme, no, samozrejme. Ale áno, podľa súdu nedôvodne. Takže oni takto. To, že neboli postavení mimo službu, tak je taký interný predpis na ministerstve vnútra, ktorý je tam už platný možno aj 10 rokov, ktorý upravuje podrobnosti o tom, že za akých podmienok možno postaviť policajta mimo službu. A jedna z tých podmienok je, že musí ísť o dôvodné podozrenie zo spáchania trestnej činnosti. A v tomto prípade existuje rozhodnutie súdu právoplatné, ktoré hovorí, že to bolo nedôvodné. Takže toto bol podľa mňa aj kľúčový dôvod, pre ktorý oni mimo tú službu postavení neboli. Ak by respektíve nemuseli byť. Nemuseli byť. Ak by súd povedal, že ak by ich napríklad ten súd prepustil z väzby, iba preto povedal by, že nie sú dôvody na väzbu, ale stíhanie je dôvodné, to by bolo iné. Mm-hmm. Ale takáto situácia nenastala. Nastala opačná a ako koniec koncov taká skúška správnosti alebo taký nejaký ten lakmusový papierik je aj to, tá ochrana poskytnutá tej pani Santusovej. Áno, rozumiem. A ako ja napriek tomu, že zastupujem druhú stranu tejto pomyselnej vojny alebo konfliktu, tak ja nejako nespochybňujem
to, že ona tú ochranu má. Jasné. Takže advokát, každý, hovorí sa dvaja právnici, tri právne názory, každý advokát si môže myslieť, čo chce. Faktom je, že žiaden advokát, ani ja, nerozhoduje o tom, že či tú ochranu niekomu prizná, alebo nie. To je kompetencia prokurátora a ten rozhodol tak, ako rozhodol. Ako si mám predstaviť tú ochranu v praxi? Oni, ja neviem, príklad, sú teraz na svojich pozíciách, na rôznych riadiacich a tak ďalej. Tak príde nové vedenie a nesmie akoby siahnuť na ich pozíciu ani ich postaviť mimo službu, alebo ako si tú ochranu v praxi? Tá ochrana je veľmi široká a v podstate ona ich konzervuje na tých miestach, na ktorých sa nachádzajú aktuálne, čiže nemôže sa ich postavenie zhoršiť ani nejakým spôsobom zmeniť bez ich súhlasu, alebo bez súhlasu teda úradu na ochranu oznamovateľov. Jediný výnimka, kedy sa môže, tak je vtedy, keď teda zamestnávateľ preukáže, že tá zmena sa robí nie v súvislosti, nie v príčinnej súvislosti s tými skutočnosťami, ktoré oni oznámili. Tak vtedy sa to dá. Vtedy nie je to samozrejme, že úplne vylúčené, len to podlieha tomu súhlasu toho úradu. A Museli by sa úradu pýtať, či s nimi môžu... Áno, a ten úrad súhlas, tam normálne prebehne správne konanie, čiže predstavte si, že by chcel teraz niekto postaviť ich mimo službu, áno. Tak musí najprv, nemôže to urobiť hneď, musí požiadať úrad nie špeciálnej prokuratúry, úrad pre ochranu oznamovateľa. Aha, úrad pre ochranu oznamovateľa. Úrad špeciálnej prokuratúry, alebo v prípade tej pani Santusovej krajská prokuratúra, čiže nazvime to príslušný prokurátor, len vydáva to opatrenie o poskytnutí ochrany. Ale potom, ako náhle toto sa vydá a doručí sa to tým chráneným oznamovateľom a zamestnávateľovi a tomu úradu na ochranu oznamovateľov, tak potom už ďalšiu ochranu preberá ten úrad. A úrad v podstate robí to, že keď by napríklad chceli postaviť niekomu mimo službu, tak musia ako prvé sa obrátiť najprv na ten úrad a požiadať o vydanie súhlasu. Úrad v takom prípade začne správne konanie, o návrh o žiadosti o udelenie súhlasu, vydá oznámenie za čin správneho konania, výzve na vyjadrenie dotknutú osobu, čiže v tomto prípade niekoho z tých policajtov, ktorý má byť postavený mimo službu. My sa k tomu vyjadríme, alebo teda on predpokladám, že k tomu budem zastupovať, sa k tomu vyjadria, že prečo si myslíme, že by nemal byť udelený ten súhlas. A potom prebieha konanie klasické. Áno, a to zase nie je nejaké extrémne dlhé, to správne konanie má lehoty 30 až 60 dní v zásade. Čiže v normálnom režime správne konanie do 30 dní sa ukončí. A tam vlastne úrad ako nezávislý orgán rozhodne o tom, ten krok je odvetným opatrením, čiže niečím, čo je zakázané, že či to je tá pomsta, alebo forma pomsty za to oznámenie, alebo či je to naozaj odôvodnené ako opatrenie, ktoré nemá žiadnu súvislosť s tým oznámením. Tak v prvom prípade, ak to je vyhodnotené ako odvetné opatrenie, tak súhlas neudelí. Ak sa tam ten zamestnávateľ preukáže, že to nemá príčinu súvislosť s tým oznámením, tak ten súhlas udelí. Takéto personálne zmeny sa v zložkách polície zvyknú robiť akousi reorganizáciou väčšinou po voľbách. Tak čo v prípade, že sa rozhodnú reorganizáciu urobiť napríklad na Národnej kriminálnej agentúre, tú premenujú opäť na UBOK alebo iný útvar, alebo na úrade inšpekčnej služby. Dokáže ten úrad vtedy ochrániť v prípade reorganizácie týchto ľudí? Áno, táto ochrana chráni aj pred takouto formou, pretože a to aj z ohľadom na to, že čo odznelo v minulosti. Sa zmení celá štruktúra? Áno, ale to postavenie v tej štruktúre týchto chránených oznamovateľov musí zostať zachované. Keď ju zruším? Zruším pozíciu, ja neviem, riaditeľa protizločineckej jednotky? To je to, že sa musí preukázať, že to sa nerobí za účelom tej pomsty. Hej? Alebo iba za účelom vybavenia týchto ľudí. Rozumieme si, že premenujem, to nebude to protizločinecká jednotka, ale bude tam riaditeľ. No, čím formálnejšie to vyzerá, tým jasnejšie je, alebo tým pravdepodobnejšie je, že sa to robí iba za účelom, aby sme niekoho odstránili. Ja rozumiem, že sa toto robilo po voľbách. Nemyslím si, že je správne, že sa to robilo. Nikdy. Jasné. Ani teraz. A to by som hovoril aj vtedy, alebo to platí bez ohľadu na to, či tam sú nejakí chránení oznamovatelia, alebo nie sú. Vieme všetci, že to bolo často používané na to, aby sa
aby sa vysporiadali s nepohodlnými ľuďmi, áno, alebo teda áno, s ľuďmi, ktorí nejak... Aby si dosadili na svoje pozície možno... Áno. No možno, možno táto situácia trošku prinúti sa zamyslieť nad tým, že či je to správne takto robiť a že mm-hmm. či by sme sa nemali trochu aj civilizačne posunúť ďalej. Pretože tá polícia je síce, je to síce, by som povedal, nástroj výkonnej moci a tú výkonnú moc vždycky v každom období tá výkonná moc má nad sebou nejakú politickú kontrolu. Áno. To je fakt. Ale napriek tomu tá práca by mala byť vykonávaná apoliticky, profesionálne. Jasné. Hej? Bez ohľadu na to, kto je pri moci, aké sú nejaké parciálne politické záujmy niekoho. Takže teraz ste presvedčení, že aj v prípade takejto reorganizácie dokáže ten úrad ochrániť? Vo všeobecnosti áno. Nebudem tu teraz špekulovať o veciach, ktoré ešte nenastali, ktorých parametre nepoznáme. Keď sa to stane a keď budeme poznať nejaké parametre toho procesu, však my sa s tým potom vysporiadame a budeme argumentovať, že prečo si myslíme, že to prípadne má byť inak. Mm-hmm. Ale zatiaľ tam nie sme. Na jednej z posledných tlačových konferencií opäť odznela nejaká nahrávka, teda v súvislosti s príslušníkmi NAKA a kolegov novinárov. Pochádza táto nahrávka z tých nahrávok z kancelárii NAKA z roku 2021. Je to súčasť toho obrovského... Áno, no, máme to dohľadané. Pochádza to z toho trojdnia, myslím, že 16 až 19 júl 2021. Mm-hmm. Takže je to z tohto obdobia. Tie nahrávky, môžem k ním povedať len dve alebo tri veci. Poprvé, opäť zostrihané, vytrhané z kontextu, zmanipulované. Druhá vec, čo vyplynulo z tej nahrávky, je, že tie slova, ktoré sa tam pripisovali jednému z mojich klientov, Milanovi Sabotovi, že sa tam on hovoril, že sa má na druhý deň stretnúť s nejakou jednou vašou kolegyňou. Áno. A že niečo okolo toho, tak tento hlas vieme, že nepatrí Milanovi Sabotovi. Máme aj nejaký užší zoznam ľudí, ktorým by patriť mohol, ale mm-hmm. nemáme to ustálené ani my. Ale čo vieme je, že nepatrí Milanovi Sabotovi, pretože tento klient tú kolegyňu vašu nepozná, je to vzájomné, ani sa nikdy nestretli, ani nič, čiže ano. Ani sa nemohli. Takže to je tá druhá vec. A tretia vec je, že čo prosím je na tých nahrávkach protiprávne. Čo tam odznieva, čo je protiprávne. Čiže ja si vyžiadam stanovisko od šéfa NAKA príklad a on sa vyšetrovateľ spýta, čo povieme Megovi, tak asi to nie. No, lebo, a oni povedia, no tak Megovi by sme mali odpovedať asi niečo, nie? Tak tomto duchu myslím, že sa tam bavia. Tak ako keď tam niekto vidí nejakú protiprávnosť, tak ako má dosť rozvinutú fantáziu. Ja tam teda nevidím nič ani že protiprávne, ani neetické. Jasne. Nie je to ešte trestné. Asi novinárska práca normálna, keď si pýtame reakcie príslušníkov NAKA, ktorí sú obvinení z niečoho. Tak... Presne tak, však policajný zbor, predsa aj v trestnom poriadku sa uvádza, že policajný zbor, konkrétne organičný v trestnom konaní, informujú aj verejnosť v primeranom rozsahu tak, aby to neohrozilo účel trestného konania. Takže to, že sa niekto v rámci policajného zboru baví v kancelárii s kolegom alebo s kolegami o tom, že v akom rozsahu idú niekoho informovať o nejakých veciach, tak to, čo je na tom trestné, čo je na tom protiprávne, čo je na tom neetické. Sú tieto nahrávky v režime utajenia? Tieto nie sú. Už by nemali byť teda žiadne. Nemali byť, oni boli, hej? No boli, kým, teda čo ja mám takú informáciu, tak kým neboli ako keby prepočuté mm-hmm. a časť teda z nich prepísaná a kým neboli dané do nášho spisu, tak boli v nejakom režime utajenia. Ale ako náhle sa už používajú ako dôkaz v trestnom konaní, mm-hmm. tak už nemajú prečo byť utajené, už ten dôvod utajenia zaniká. Dokonca pri týchto informačno-technických prostriedkoch tam dôvod utajenia trvá do momentu, kým sa to prirodzeným spôsobom prezradí. To znamená, že kým sa tie zaujímavé osoby dozvedia, aj napríklad z uznesenia obvinenia, že boli odpočúvané. Ano. V tom momente už akýkoľvek dôvod na utajovanie, či už nahrávok, alebo nejakých príkazov na ich nasadenie ITP stráca opodstatnenie, lebo už sa o tom vie. Takže režim utajenia, nahrávky nie sú v žiadnom, ešte sú formálne v režime utajenia z mne nepochopiteľných dôvodov sú tie príkazy.
na nasadenie informačno-technických prostriedkov. Tam si myslím, že už jediným dôvodom, pre ktorý je to utajované, je to, aby nám stiažili obhajobu, konkrétne stiažili konanie pred ústavným súdom, o ktorého predmetom je posúdenie zákonnosti tých príkazov. To konanie už trvá 2 roky, ale zdá sa, že sa nejako už pohlo v posledných dňoch. No a tie nahrávky boli z tohto obdobia a nie sú utajené. Vy už máte komplet nahrávky, ktoré ste si žiadali, tak ako ste si ich žiadali? Lebo tam bol ten problém, že ste ich nemali k dispozícii. Mám podozrenie, že kompletné nie sú. Áno. Každopádne to, čo mám k dispozícii a čo majú teda k dispozícii, čo je aj v spise a čo majú aj moji klienti, tak je to materiál, ktorý je úradom inšpekčnej služby prezentovaný ako kompletný. To, či je naozaj kompletný, to sa ešte skúma, to ešte preverujeme, respektíve nemáme uzavretú túto otázku, ale oni to tak prezentujú, že toto je komplet. Vy ste teda dostali nejaké nahrávky, vy už viete, či tu v čase priestore lietali nahrávky, ktoré vy ste nenašli v tých svojich... Lebo bolo ich príliš veľa publikovaných na rôznych konferenciách. Tie, čo boli zverejnené, tak oni všetky boli na týchto nahrávkach. Takže ich máte. Teraz ich už máme, ale čo je, považujem za potrebné povedať, je, že v čase, keď oni lietali v tom éteri verejne, ano, tak veľa z nich sme v tom čase ešte nemali. Že tí ľudia, ktorí ich prehrávali, ano, tak tí ich mali z neznámeho zdroja, teda mne neznámeho, rozhodne nezákonného, ale my sme ich nemali. Ani v našom spise neboli. Tam je vedené trestné stíhanie vo veci? V prípade úniku týchto nahrávok? Z medializovaných informácií viem, že áno, ale neviem o tom, že by tam bol niekto z okruhu mojich klientov vypočúvaný. Neviem. Takže jak sa to vyšetruje? Neviem, v akom to je stave. Vôbec to je netušíte. Lebo práve v tejto súvislosti mali byť vypočúvaní na detektore lží aj Martin Litera, no, či pani Hološová. V tejto Hološová súvislosti som počul, že to také konanie prebieha. Áno. To bolo vtedy, áno, to nejak pred dvoma týždňami. Ten list, čo vyšiel na povrch, ktorý spísali Martin Litera a pani Hološová z odboru špeciálnych činností. A tí mali byť práve na detektore lží v súvislosti s týmto únikom vypočúvať, lebo sa tam vedie nejaké vyšetrovanie. Ja sa ale spýtam, tento detektor, alebo nahrávky z tohto detektoru sa vraj dostali teda, ako oni píšu, na úrad špeciálnej prokuratúry. Tam my vieme, že aký bol dôvod? Bolo odznelo na tom detektore niečo, čo je predmetom opäť vyšetrovania pre úrad špeciálnej prokuratúry? No tak to ja neviem, že kde všade, a či vôbec, a kde všade boli zaslané tieto informácie zo strany teda tých, ktorí vedú to preverovanie. Mm-hmm. To sa musíte spýtať ich. Ale viem si predstaviť, že keď teda hovoríte o tom, tak viem si predstaviť, že napríklad, sú tam nejaké informácie o tom, že tie odposluchy mali byť nasadzované inak ako zákonne, prípadne nejakým iným orgánom ako úradom inšpekčnej služby, tak v takom prípade to môže spadať do rozsahu napríklad aj tej kauzy rozuzlenie. Podľa toho, ako ju vnímam z tých uznesení obvinenia, ktoré boli teda verejne takisto šírené. To je moja domnienka. Uh-huh. Toto mohol byť teoreticky ten dôvod, že pre ktorý to bolo poslané tam. A inak sa k tomu neviem vyjadriť kvalifikovane. Lebo už také informácie sú, že odznelo na tých detektoroch vraj niečo, že práve tento alebo táto inštitúcia, respektíve tento odbor špeciálnych činností na UIS nemal robiť, respektíve nemali byť použité ich prostriedky na nahrávanie. Túto informáciu mám aj ja, že teda nevedeli, koho to bola technika, ale že ich nebola. Že nepatrila teda úradu inšpekčnej služby odboru špeciálnej činnosti. Ani to nerobili ich zamestnanci? Ani to nerobili ich ľudia, ktorí ich takéto ľudia veci bežne robia. Ani tú techniku v živote nikto nevidel od nich. Videli iba CDčka,
Čo už, keďže CDčko, tak to už nasvedčuje tomu, že to musí byť už druhotne spracovaný materiál, pretože to záznamové zariadenie, okrem, predpokladám, že sa vyznačuje tým, že je nejaké malé, aby ho nebolo možné nájsť. A keď, keby tam malo to priamo nahrávať na CDčko, tak by muselo byť dosť veľké. Takže ak videli CDčka, tak videli len niečo, čo už niekto spracoval. Čo už niekto spracoval. A teda vieme aj to, že v jeden deň, ktorý teda je deklarovaný ako deň nasadzovania jedného z tých priestorov, tak všetci tí technici z UIS, z toho odboru špeciálnych činností, ktorí teda toto robia a majú to v popise práce, tak mali dovolenku, takže to nemohli robiť. Lebo oni deklarovali, že ho robili oni na začiatku? No, aj robili aj predpisy, aj všetko? No keby sme sa neboli na to pýtali, tak by to všetko vyzeralo a bolo prezentované tak, že to samozrejme robil úrad inšpekčnej služby. Sú tam minimálne pochybnosti o tom, že či tam ešte nebolo niečo, čo bolo vystrihnuté. Lebo keďže neni sú nahraté hluché obdobia, tak to nevieme. Takže sa môžeme opravne pýtať, že koho zariadenie to bolo. Ja nebudem verejne špekulovať, koho bol. Že to bola taká dezinformácia, že Slobodník vlastne dostal iba podmienku. Áno. No nie, to nie je tak. On má otvorený ešte očistec, čo je tá najvážnejšia kauza. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.